za týchto pár sekúnd ste mohli ušetriť na svojej hypotéke. Mimoriadne splátky uhrádzam jednoducho cez ČSOB Smart Banking. Vďaka tomu viem, že pre banku znamenám naozaj veľa. Rovnako ako vy. Využívajte mimoriadne splátky hypotéky cez ČSOB Smart Banking a môžete si skrátiť dobu splácania alebo znížiť splátky. ČSOB. Pre vás osobne.